vo forme, poď tak ich podporme. Všetci v hľadisku ako múry oporné. Lietajú bomby cez ihrisko, lebo toto je tým, jak má byť Prievidza. Myslím, že dneska rozhodol ten vstup, náš vstup do tretej štvrtiny, kde sme zvýšili agresivitu i obrani, ali i útoku, kde sme zahrali rýchlejšie. Nastartovala si Hovanja v tom prvom strelbom, prvom trojkom, začiatkom druhého polčasa a už je to išlo samo od sebe. Mrzí me len trošku, aj keď je tu play-off nepodstatný, či o 20 alebo 7, ale nemôžeme si dovoliť, že hráči, ktorí sú prišli, ktorí hrajú menej a prišli sú na koncu zápasu, že si tí, ktorí hrajú viac oddychnú, že sa 20 to padne na 7 bodov. To je play-off, nie je podstatný rozdiel, a podstatné, že sme vyhrali sme prvý zápas a to je ono najpodstatnejšie. Každá sobota, streda, Nike Arena, druhá strana odpoveda BC. Prievidza. Súperov klub dneska zasype lavína, smeče masné ako hotdogy z bufetu, sieťka horí hneď od pekelného nástupu čierna. Myslím, že sme boli viac agresívni ako oni, najmä v obrany. Prvý polčas sme hrali tak, nehali sme svoju hru, najmä obranci. Dovolili sme im viac tréninka od ich obľudných hráčov, ale to sme zostavili na druhom polčasu a výsledok je taký, aký je. On ukazuje sám, že sme vyhrali, že sme boli lepšie. Čaute chlapci. Stav nie je podstatný odstrom, aj tak spravíme peklo. Jednotka na diké, to pre pánu šiko.